Dobrý deň a vítajte pri ďalšom videu s magazínom Touch IT. Moje meno je Ondrej Macko a v tomto videu vám ukážem, ako je možné používať alebo ušetriť náklady spoločnosti až 70%. Pôjdeme sa pozrieť do spoločnosti Sino. Čaká nás pán Stanislav Klepko a ten vám povie, ako je možné na takejto zobrazovacej jednotke, ktorá sa volá Sino SC Client, používať náročné grafické programy. Táto jednotka váži len 160 gramov, spotrebuje 5 W elektrickej energie a my sa ideme pozrieť na detaily. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Počul som o tom, že máte zaujímavé riešenie, ktoré môže ušetriť firmám náklady a celkovo je to také riešenie, ktoré je efektívne aj z hľadiska práce a rovnako aj z hľadiska energie. Tak keby ste nám o tom mohli povedať viacej. Áno, dobre ste počuli. Platforma SinoCloud Client je svetovo unikátne riešenie počítačového vybavenia, kde už nie je potreba, aby mal každý používateľ samostatný počítač alebo laptop, ale postačuje iba malá zobrazovacia jednotka SC Client, ktorá virtuálne prenáša operačný systém ku koncovému používateľovi a výkon pre desiatky alebo stovky používateľov dodáva centrálny SC server, ktorý je umiestnený priamo u zákazníka. Ako operačný systém používame systém Windows a naše riešenie je unikátne v tom, že dokážeme spustiť aj 2D, 3D graficky náročné aplikácie na zobrazovacej jednotke SC Client, ktorá má spotrebu len 5 W a váži 160 gramov. Používateľ nevidí takmer žiadnu zmenu, prihlasuje sa pod svojím užívateľským menom a heslom do známeho prostredia Windows a prináša mu to iba samé výhody. Čo sa týka zamestnanca, tak Zero Client nezaberá miesto na stole alebo pod stolom, nevytvára žiadne teplo a nevydáva hluk, takže prináša zdravšie pracovisko. A čo sa týka majiteľa firmy alebo teda riaditeľa organizácie, tak riešenie prináša vysoké ekonomické úspory. A taktiež životnosť zobrazovacích jednotiek SC Client je až 10 rokov, čiže po 5 rokoch stačí upgradenúť server miesto toho, aby organizácia nakupovala desiatky alebo stovky nových počítačov. Máme otestované programy AutoCAD, SketchUp, ArchiCAD, 3ds Max, Revit a podobné programy, ktoré sme testovali v školskom prostredí, kde na jednom serveri pracovala celá trieda. Miesto počítačov boli teda použité zobrazovacie jednotky SC Client a spätná väzba od učiteľov a od žiakov je taká, že to funguje s lepším výkonom ako počítače za tisícky eur, ktoré používali doteraz. Ak budete chcieť napríklad po 5 rokoch väčší grafický výkon, tak na serveri je pripravený priestor pre osadenie ďalšej grafické karty alebo prípadne vieme vymeniť grafickú kartu za silnejšiu grafickú kartu, čo je opäť markantne lacnejšia záležitosť ako kupovať desiatky alebo stovky nových počítačov, aby ste dosiahli vyšší výkon pre všetkých používateľov. My sme zameraní na komplexnú dodávku riešenia SinoCloud Client s tým, že zistíme programovú požiadavku od zákazníka a následne poskladáme server presne na mieru, nainštalujeme všetky programy, ktoré chce používateľ používať a vykonáme inštaláciu priamo u zákazníka. Po inštalácii zabezpečujeme 24-hodinový monitoring všetkých komponentov servery, sieťových prvkov a takisto zobrazovacích jednotiek. A v prípade, že niektorý z komponentov vykazuje náznak poruchy, tak naši servisní technici riešia obratom nápravu tej potenciálnej poruchy. Je to možné tie servery nejako aj zgrupiť viacej, že by som potreboval takéto riešenie pre nejaké naozaj veľké spoločnosti? Áno, samozrejme, naše riešenie je práve pripravené pre veľké spoločnosti s desiatkami, stovkami alebo aj tisíckami pripojených používateľov. S tým, že v prípade požiadavky na väčší počet používateľov iba jednoducho doplníme server pre príslušný počet používateľov. V prípade voľnej výkonovej kapacity na serveri vieme len jednoducho k serveru dopojiť SC Clienty a tým pripojíme ďalších používateľov. V prípade týchto veľkých organizácií viete zariadiť aj zálohovanie? Áno, samozrejme, vieme zálohovať ako servery, tak aj všetky iné komponenty, ktoré sa v platforme SinoCloud Client nachádzajú. Teda v prípade jedného servera automaticky preberie výkon záložný server. Náš zákazník nemusí napríklad každých 5 rokov nakupovať desiatky alebo stovky nových počítačov, ale iba upgradne server, tak ušetrí vysoké náklady na kúpu nových počítačov, ktoré sa obmieniajú každé 3 až 5 rokov. A vďaka tomu, že SC Client neobsahuje žiadne komponenty, ktoré by sa mohli pokaziť a neobsahujú žiadny software, ktoré vyžadujú správu, tak dokážeme ušetriť až 70% prevádzkových nákladov na správu IT. A samozrejme riešenie je veľmi ekologické, keďže zobrazovacia jednotka SC Client váži len 160 gramov a spotreba zobrazovacej jednotky SC Client je maximálne 5 W, takže šetríme 90% emisí CO2 a 90% elektronického odpadu. SC Client zobrazovacia jednotka obsahuje 4 USB porty, cez ktoré sa dajú pripojiť bežné periférie ako klávesnica, myš, tlačiareň a podobne. LAN pripojenie, klient a server sú prepojené cez klasickú LAN sieť, nie je potrebné robiť žiadnu špeciálnu. Ďalej tu máme audio, vstup, výstup,
Ďalej tu máme HDMI vstup na pripojenie monitora, máme k dispozícii takisto klienta, na ktorý sa vedia pripojiť dva monitory a napájanie. Môžete nám povedať, ako je to v porovnaní napríklad s tenkým klientom? Áno, tenké klienty obsahujú omnoho komplikovanejší operačný systém a komplexnejšie softverové vybavenie, čo zbytočne spomaluje prenos výkonu zo servera na monitor používateľa a tenké klienty nedokážu spustiť graficky náročnejšie aplikácie, dochádza k zatrhávaniu obrazu, latencii a sú pre náročnejších používateľov nepoužiteľné. Keďže zobrazovacia jednotka neobsahuje žiadne procesy ani dáta, ktoré by mohli byť vystavené kybernetickým hrozbám, platforma SinoCloud Client prináša pre zákazníkov najvyššiu úroveň kybernetickej ochrany koncových bodov. Platforma SinoCloud Client je ideálnym riešením pre všetky mnohopočetné organizácie, ako sú školy, univerzity, úrady, banky, nemocnice a všetky iné organizácie a firmy, ktoré chcú šetriť svoje prevádzkové náklady na IT a takisto šetriť životné prostredie. Zaujímavé riešenie, čo poviete? A naozaj vám ušetrí náklady. Pokiaľ chcete viacej informácií, je to veľmi jednoduché. www.sino.sk. To je všetko, majte sa pekne a dovidenia.